Čaute ľudia, moje meno je Viktor a ja vás vítam v tom nového videjka. Dneska máme videjko, v ktorom si povieme niečo o Maroku. Včera, presnejšie dneska, respektíve sme pristáli na území slovensko-bratislavského letiska Milana Rastislava Štefánika. Jo. Som ten, čo zabíja playback, dlžíš love tak payback. Potom sme išli do hotela a tiež sa nám tam stala taká vec, ale to až potom. Takže sa vráťme na začiatok. Najskôr by som povedal to, síce je Maroko moslimská zem, že sú tam monety ninjovia zahalení, muži, čo majú 3000 žien, ale prednedávnom som videl obrázok na Facebooku, čo bol, že viniť všetkých moslimov za terorizmus je ako viniť všetkých reperov za hákru. Ak by som sa mal nejak vyjadriť tým moslimom, tak proste oni si tam žili to svoje, nezaujímalo ich to tam. Chcel som vás tady točiť vlogy, keďže sme nerobili veľa vecí, tak vám to iba tak zostriham a vydám to neskoršie ako toto video, čiže budete mať taký menší zostrih. Mám strašne veľa záberov, už iba z prvého dňa z príletu mám 13 GB, že... OK, ešte úplne začnem. Fotky, ktoré tuto sa premietajú. Som teraz spustil animáciu cez Windows Live. Fotky, ak by ste si chceli pozrieť, tak už onedlho budú na mojom Instagrame, keď ich upravím. Fotil som to všetko na Nikon D5200 s objektívom VR 18,150. 105, čiže si tam kľudne pozrite, kľudne mi tam dajte follow a lajkujte mi všetky fotky. Čo by som povedal na začiatku, takže odlietali sme z Bratislavy, normálne, odlietali sme večer o 6. Nejak tak, prileteli sme do Oždy, nejak tak sa to OUJDA sa to píše. Potom sme ešte nejakú tú hodinu išli do rezortov. Vlastne tie rezorty sú tam v celom Maroku len dva, vedľa seba, Iberostar a Be-Life. Iné už nie sú, vlastne ten ich král, ten král je strašný swagger. Proste on chcel tam postaviť veľa rezortov, ale postavil tieto dva, potom už neboli peniažky. Obidva rezorty sa nachádzajú medzi mestami Marinou a Saidia. Marina bola od nášho hotelu, čo bol Iberostar, tak bola bližšie, bolo to 2 km. Dalo sa tam pohode pešo prejsť za 10-15 minút. Do Saidii, tak tam to bolo 7 km, ale úplne v pohode sa tam dalo prejsť. My sme tam sme prešli pešo, naspäť už sme išli autobusom, ale ten autobusom bol strašne natlačený. My sme tam boli, ja keď narvem pastelky do krabičky. V prípade sa dá ísť ešte na bicyklo. Strávili sme tam týždeň v pohode, tráva všetko, mňamky. Dobre, more v pohode, bazén tiež. Samozrejme boli tam nejaké výlety, ale my sme nechodili. A už sme išli k tomu check-inu, mali sme 20:50 už odletieť a 20:50 sme tam ešte sedeli na zemi pri tom check-ingu v rade, keďže nejaká porucha, neviem čo tam bolo v tom lietadle. Ale potom sme už odleteli, celkom v pohode let, skoro som ho celý prespal, v pohode. Proste prileteli sme všetko v pohode. Keď sme prišli k hotelu, tak nikto na recepcii, tak sme zazvonili, prišiel jeden ujko rozospatý, jak neviem čo on proste. A my sme normálne mali všetko zarezervovanú izbu a v poznámke sme mali napísané, že prídeme medzi jednou a druhou, prišli sme. On nám povedal, že sú plní, že si neprečítali tú poznámku a že proste mysleli, že prídeme cez deň normálne. Keď sme neprišli, no tak nechali izbu našu niekým iným. Tak sme ešte rýchlo išli o 2:00. Všetko máte na Snapchate, proste tam som snapoval, keďže už som mal internet. V blízkosti našťastie bol hotel, ktorý vyzeral ako taký modernejší intrak. Tam už sme prespali, išli na raňajky, mali sme ich v cene
vyšlo to lacnejšie, potom sme ešte strávili v Bratislave chvíľu eurovej chytaním Pokémonov. Videl som dosť veľa Pokémonov. Dobre, a potom už sme prišli sem domov a tuto teraz sedím a natáčam toto video. Za chvíľku idem upravať. Dobre, takže ak sa vám videjko páčilo, dajte like, komentujte, odoberajte, zdieľajte a majte sa. Čaute.